pátranie po tej motivácii, to je taká prvá pasca. Často tam používame, čo iní hovoria, že by sme tam mali chcieť, ako to vlastne mám ja. Dar, ktorý vyplynie z motivácie, je sebapoznanie. Na čo sa zameriave, to rastie. Ak sa ja zameriam na brzdy a limity a prekážky, tak jednoducho to porastie. Ten, kto nás počúva, by mal urobiť jednu vec. Mal by sa do toho obuť, že prevezme zodpovednosť. Čo sa stane, keď neurobia nič? Dámy a páni, ja vás vítam pri ďalšom dieli príliš dobrého podcastu a dnes tu máme pri sebe výnimočnú osobu. Koučku, lektorku, mentorku, manažérku tímov a dámu, s ktorou každý rozhovor je plný múdrosti a ľudskosti. Dámy a páni, Ivana Havranová. Júka, ja ťa tu vítam. Ďakujem veľmi pekne, Rastík, za pozvanie a to si mi teda nadelil tých rolí. No niektoré z nich mám aj ja zažité, čo je pre mňa veľká česť, ale prosím ťa, skús nám povedať trošku viac o sebe, aby naši diváci a poslucháči vedeli, čo za tým je, za tebou a za tým predstavením. Keď som ťa tak počúvala, tak mne tam najviac išlo tak do myslí, že kto som. Mimochodom, ja by som rada roztočila dnes aj túto tému a troška sa viacej na to pozrela. Čo to vôbec znamená vedieť, kto som? A ja som mala tak na jazyku povedať, že ja som taká normálna ženská, ktorá si dnes odbehla od pečenia perníkov. To snáď môžem povedať. Indíciu, že kedy asi natáčame tento podcast. A ja som v podstate žena, ktorá tak ako každý z nás prežil všeličo. A v súčasnosti myslím si, že najviac tak na mňa sedí prívlastok, že uprataná. Normálna uprataná. Ja už tak nejak viem, kde je moje miesto, ja viem, čo ma baví, ja viem, čo ma teší. Ja viem asi, kde to určite nebudem už smerovať a naopak, kde to budem smerovať stále ďalej a ďalej. Z pohľadu kvality, nie kvantity. Takže ja sa považujem za normálnu ženskú, ktorá veľmi sa stará o to, aby mala upratané v hlave. Upratané aj doma by som mala mať, ale upratané v hlave. A myslím si, že to, čo sa mi podarilo, tak som fakt matka dvoch veľmi šťastných, krásnych dievčat. Dnes už dospelých žien. A manželka muža, s ktorým budeme oslavovať 33 rokov manželstva. Budúci mesiac. A vieš, ja som na to taká hrdá, že môžem toto povedať a že sme ustáli aj všakovaké búrky a všakovaké tajfúny. A som veľmi šťastná za to, že žijeme práve z tých pekných chvíľ. To je krásne. Ďakujem. A my v podstate sa poznáme už nejaký čas, máme spolu niečo odžité. Ja ti chcem dať kredit za to, čo si minimálne pre mňa urobila a čo robíš aj pre ostatných a z role koučky. Lebo tie naše coachingy spoločné minimálne mňa posunuli brutálne ďalej a môžem povedať, že vďaka tebe som lepšia osoba a osobnosť. A zase máme odžité aj to z tej mentorskej strany, lebo som vlastne absolvoval u vás s Ľudskou kurz majstrovské zručnosti. Veľmi dobrý, odporúčam. No a dnes som si na teba pripravil takú tému, ktorá by mohla pomôcť a verím, že pomôže všetkým, ktorí nás sledujú a chcú vykročiť za svojimi cieľmi a snami, alebo už sú na svojej ceste, ale možno hľadajú nejakú také príjemné nakopnutie. A tá téma je motivácia. A ja som ťa zažil na prednáške v Žiline, na session lídrov. Ty si hovorila o motivácii a mňa to veľmi chytilo, pretože si vravela aj o motivácii smerom k, smerom od a čo to všetko znamená, tak ak by si mohla prosím ťa trošku tak vykopnúť túto tému, tak sa do nej potom môžeme hlbšie ponoriť. Veľmi rada a musím povedať, že toto je jedna z mojich obľúbených tém. A ja budem veľmi rada, keď dneska roztočíme, pretože tá motivácia má niekoľko úrovní a niekoľko smerov, ako sa vieme na ňu pozrieť. A možno dobrá správa je, že
My každý tú motiváciu máme. My sme sa s ňou narodili. Už len to, že sme sa vôbec narodili, bolo motiváciou v priamom prenose. Takže ja si myslím, že to, o čom by sme sa mali možno rozprávať, je rozumieť tej motivácii a rozumieť tým levelom. A ja možno ešte zareagujem na to, že si mi dal taký pekný kredit a že si zdieľal vlastnú skúsenosť. Áno, ja sa dnes považujem profesne za koučku a ja tak často počúvam také slová, ktoré mimochodom veľmi súvisia aj s motiváciou od okolia, že mi dávajú takú spätnú väzbu, zase ďalší coach. A ja sa tak v duchu tomu tak nejak sa aj troška bavím alebo teším, pretože ono je to taká skúška tej motivácie mojej vlastnej. Ja mám možnosť v podstate pri každom takomto nejakej narážke si tak stále sa vrácať k tej vlastnej motivácii a tak sa tak sadnúť si na tú správnu stoličku v duchu, že si ju kontrolujem, že náhodou nesadnem na nejakú trojnožku s pokazenou nohou, pretože tie vonkajšie vplyvy môžu tú moju motiváciu nabúravať, ale práve o to ide, aby sme my pochopili, čo my vlastne tým ľuďom práve tou svojou činnosťou dávame. Takže ďakujem za potvrdenie. Ale ja to koučovanie, ja to možno ešte troška upresním. Ja som na koučovanie narazila, keď som bola manažérom v jednej spoločnosti a mala som tam taký divoký tím. Bol to taký tím, ktorý bol veľmi ťažké namotivovať mimochodom. Bol to tím, ktorý si išiel takú svoju vlastnú hru. Nemali v podstate motiváciu niečo meniť. A ja som sa dosť trápila s tým, že čo ja s tým tímom vôbec idem urobiť, pretože som sa nechcela uspokojiť s tým, že ako to máme. Ja som nechcela prijať tú realitu, ktorú sme tam žili. A ja som teda pátrala po rôznych formách a ja som si vtedy spomenula, že v jednom korporáte odo mňa chceli, aby som koučovala. A som si spomenula, že to bolo celkom také užitočné. Ja som vtedy ešte nemala za sebou koučovací výcvik. A ja som si tam vtedy spomenula na tie princípy koučovania a čuduj sa svete, ja som vtedy pochopila, že aký je to úžasný, efektívny nástroj. Takže ja som dnes koučom, ja hovorím, že srdcom, ale za tým pravda je taká, že je tam hodne prakticky odžitého a viem, že keď niečo funguje, tak viem, že toto je dobrý nástroj, tak nebudem špekulovať a dávať tam nejaký iný. No a ja som skutočne po tomto zážitku, po tomto spomenutí si začala tak viacej túto vedu študovať a používať v praxi a odvtedy myslím, že to bola taká veľmi pekná jazda v tom manažmente a ja som si veľmi tým koučovacím prístupom pomáhala a čuduj sa svete, evidentne to aj fungovalo na tých ľudí. Takže ja som sa k tomu coachingu dostala cez opäť také vlastné preverenie si v tej realite, čo funguje. No a keby som mala vykopnúť tú motiváciu, tak vykopla by som ju teda tým, že každý ju máme, ale to, čo si myslím, že je veľmi dôležité, je porozumieť, ktorá tá motivácia sedí na mňa. Pretože ja keď sa tak pozerám po svete a súhlasím s tým, že je nás tu asi už 8 miliárd a platí asi, že každý sme originál, tak myslím si, že aj tá motivácia má tie originálne prvky, aj keď spoločné, ale aj originálne u každého jedného z nás. A myslím si, že to vykopnutie spočíva v tom, že neexistuje celkom návod na to, že tá motivácia u toho, ktorého človeka bude znamenať toto, ale nás to pozýva práve k tomu, aby sme odhalovali, akú tú motiváciu má každý za seba. A to je podľa mňa výzva a to je podľa mňa motiváciou takoutou samotnou, takoutou, jak máme, že prapodstatu niečoho, tak toto je prapodstata motivácie, že mali by sme odhaliť, ktorá tá motivácia sa týka nás a ako to vôbec my máme a kde sa v tom leveli nachádzame. Ale ja predpokladám, že sa na to budeš pýtať, takže ja nevybalím všetko hneď. Mňa zaujalo to, ako si vravela, že my sa rodíme s motiváciou. Stále ju tam máme v sebe. A ako ju odhaliť? Že čo je to, čo si povieme, že dobre, toto je motivácia?
Motivácia, keby sme sa pozreli do slovníka, ja mám rada vždy porozumieť tomu slovu samotnému, pretože ak sa chceme baviť, tak to dá možno aj tip našim poslucháčom, že nech sa bavíme o motiváciu, nech sa bavíme o pozícii, nech sa bavíme o svetovom mieri, tak by sme sa mali zhodnúť, čo to vlastne znamená. Pretože pokiaľ nemáme dohodu na tom význame toho slova, tak môžeme hovoriť v podstate každý o tom istom, ale v niečom sa môžeme rozchádzať, pretože predsa len ten význam hrá rolu, ktorým smerom to budeme viesť. No a keď sa pozriete do slovníka, tak nájdete niekoľko definícií motivácie, ale podľa mňa je motivácia taká vnútorná hnacia sila, ktorá ma tak ako pozýva, aby som stála z tej stoličky alebo z postele, alebo ja neviem, z lavice a urobila nejakú aktivitu. Išla do nejakého konania. A to, aby som tú hnaciu silu si vedela predstaviť, tak to nie je len, že zaradím jednotku a idem, ale aj môže to byť aj tá jednotka, ale ide o to, aby som pochopila ten súbor tých pohnútok, ktoré tú hnaciu silu roztáčajú. Sedíš oproti mne ako muž, predpokladám, že máš blízky vzťah k autám, tak tá hnacia sila je nejaký motor, niekoľkokoňový motor, do ktorého vstupuje to, aby sa vôbec rozbehol niekoľko tých systémov. Takže je to určitý proces, určitá súhra pohnútok, ktoré ma vedú k tomu, že idem do nejakej akcie. Stretávam sa často s tým, že ľudia nie sú možno úplne optimistickí alebo pozitívni vo svojich rozhovoroch a že sa proste sťažujú alebo hovoria z toho negatívneho hľadiska, že ja toto nechcem, hej? Nechcem tamto, toto mi lezie na nervy. Čo chceš potom, hej? Na čo sa zameriaš? Ale ja som proste zarytý optimista, tak mám stále vieru v ľudí a aj mne pomohlo to, keď som chvíľu nevedel proste, čo chcem, tak som si proste spísal, čo nechcem. A tam vidím ale dva rôzne smery, dve rôzne stránky. Lebo od niečoho chceš kvázi odísť, utiecť a k niečomu chceš ísť. Ako to má človek poňať? Tu sa dostávame práve k tomu, že pochopiť tú vlastnú motiváciu. Pretože už si to naznačil, tá motivácia má také dva typy. Existujú také dva základné typy motivácie. A to je motivácia smerom k niečomu. Chcem vykročiť, chcem tú hnaciu silu aktivovať, aby som sa niečomu dopracovala. A to sú takí typickí vizionári, takí tí snívači, takí tí, ktorí sa môžu javiť niekomu aj v kontexte toho, čo žijeme, troška takí blázni. Rojkovia, snívači, ktorí majú úplne inú výzvu s touto motiváciou zatočiť nejakým spôsobom, aby sa ona aj zrealizovala, aby dostala nejaký hmatateľnú podobu. A potom aj moja skúsenosť hovorí, že je viacej ľudí, ktorí robia veci, tá hnacia sila je aktivovaná na základe toho, že si dokážu predstaviť, čo sa stane, keď niečo neurobia. To znamená, že potrebujú sa pozrieť na tú motiváciu, že keď toto neurobím, tak sa stane niečo zlé a ja preto musím vykročiť, musím niečo zmeniť, aby som od toho odišiel. To znamená typické, toto nechcem a tam sa mi natíska otázka, ja teda budem asi aj s otázkami tu dneska zahlcovať priestor, pretože otázky sú mi veľmi blízke, že čo sa stane, keď nič preto neurobíš. Hej? Takže ak ja som v rovine, že niečo nechcem, tak je zákonite tá motivácia, ona ma vždy pozýva do nejakého pohybu. Hej? Tá motivácia v podstate nadväzuje na to pohyb. Hej? Tá motivácia nie je, že ja budem tu teraz sedieť a snívať, to sú aj pre tých snívačov. Možno máme aj tu poslucháča, ktorý sníva, ale myslí, že sa tomu dotkneme, čo má urobiť. A nevie urobiť ten krok a na druhej strane je tam niekto, ktorý sa trápi, že toto v živote nechce, ale vždy nás to pozýva k nejakému pohybu, nejakému kroku. A to si myslím, že je priamo úmerné. Keď je tá motivácia, poznám tú motiváciu, tak ten krok je priamo úmerný tomu, že čo by som mala urobiť následne, keď tú motiváciu odhalím. Dobre, tak predstavme si teraz človeka, ktorý je doma, sedí, dajme tomu, na gauči. Niečo by chcel urobiť, už by, dajme tomu, aj tušil možno, že čo a čo teraz.
To je veľmi zaujímavá predstava, ten gauč a tuší. A ja by som sa práve zamerala na to tušenie. Pretože ak sa my bavíme o tom, že poslucháči, tí by sme vedeli pracovať s tou myšlienkou, že je veľmi dôležité najprv tú motiváciu odhaliť, kde sa ja vlastne nachádzam a spoznať sa s touto dámou, pretože ona je taká naša spolupútnička. Hej, ona sa raz tak ako viacej ukazuje, raz sa ukazuje menej, a raz sa neukazuje vôbec. Máme pocit, že nemáme motiváciu, alebo som demotivovaný, ja často počúvam. Tak ja si myslím, že, a teraz to tak možno odpálime, že na tom gauči treba byť hlavne k sebe pravdivý. A to tušenie premeniť na ten obraz, ja teda budem pracovať s obrazom, alebo zamyslieť sa nad tým, aký je to pocit, keď ja niečo tuším. Či je to pocit, ktorý mi spôsobuje možno také, že negatívne pocity, hej? Alebo je tam ten pocit, že by som si dokázala predstaviť, že to by bolo, keby to bolo, a keby to bolo. A to je práve ten prvý krok, ktorý ja potom o sebe viem, že či je to o tom snívaní, alebo či je to o tom, že chcem od niečoho odísť, ale je tam nejaký strach. A toto ovplyvňuje ten ďalší krok. Pretože keby sme zostali teraz v rovine, že je tam tá motivácia k a od, tak každá bude iná hra. Bude používať iný nástroj. A ja samozrejme zase len môžem zdieľať nejaké moje skúsenosti alebo s tým, čím sa stretávam. Ale opäť, a to je tá výzva, že je tam stále tá originalita, ten pečať tej jedinečnosti u každého jedného z nás. A ja v skutku neviem, ako to môže fungovať pre toho nášho poslucháča na tom, alebo poslucháčku na tom gauči. Ale bude to iná hra, keď budem práve ten snívač. A ja poviem, že čo robia tí snívači bežne. Tí snívači, je to normálne takéto snívanie, že si predstavujú obrazy. Aké to bude, keď to bude, a čo tam bude, a čo budem mať, a ako sa to bude tam celé diať, a aký to bude mať výsledok. A niektorí sa vidia na pódiách, niektorí sa vidia vo veľkej firme, niektorí sa vidia v prírode, niektorí sa vidia až v šťastnej rodine, niektorí sa vidia ako kuchári, niektorí ako maliari, básnici. Máme tam nejaký obraz. S tým sú spojené nejaké zvuky. Pozor, my začíname používať teraz zmysly, pretože práve s motiváciou súvisia. Tá motivácia sa prejavuje cez zmysly. Je to v skutku jednoduché, že my tam vidíme nejaký obraz, máme nejaký vizuál, máme nejaké zvuky, často, aspoň mne sa to dialo, že som počula nejaké slová, ktoré som hovorila ja, ktoré mi hovorili ľudia, a je tam nejaký pocit. A práve ja to odpálim, že toto bola, ja som teda človek, ktorý patrí k tým k, tá motivácia k. Ja som vždy mala veľmi blízko k snívaniu a musím povedať, že mne toto aj vo veľmi ťažkých chvíľach, dá sa povedať, že budem taká troška dramatizujúce, zachraňovalo aj život. Že keď som si vedela predstaviť, že nemusí to byť vždy tak, čo žijem, ale ja som to skutočne v tej mojej mysli odpálila absolútne naplno a ja som si tam malovala tie najfarebnejšie obrázky so všetkými možnými zvukmi a s pocitmi. Pridávala som sa ľudí a bola som súčasťou nejakej komunity. A musím povedať, že ja som si na to aj časom spomenula, keď som bola v ťažkých chvíľach a nebolo to, tušila som, nebola som síce na gauči, bola som v korporáte a tušila som, že toto asi nie je to, čo ja chcem žiť. To bolo to jak na tom gauči, že tuším. Ale ja som tiež nevedela, aký to bude ten prvý krok. Ale viem s určitosťou povedať, že to snívanie v tomto prípade je taký ten absolútne nultý krok. Vo všetkých farbách si vymalovať, ako by som to chcela mať. A ja toto považujem u tých snívačov, u tých vizionárov, aby skutočne venovali tomu pozornosť. A možno pridám aj nejaké nástroje, ak môžem. Jasné. Ja som si urobila vision board. Ja som to veľade počula a ja som skutočne zobrala časopisy, zobrala nožničky a rozdelila som si ho na 4 časti a dala som si tam tie oblasti môjho života a k tomu prislúchajúce obrázky, ktoré ma tak nejak to vystihovali to všetko, čo som snívala.
A musím povedať, že doteraz na to spomínam ako na veľmi, veľmi peknú aktivitku, ktorú som si venovala, že som si to skutočne zhmotnila, že som si to dala tými obrázkami na ten papier a ja som sa z toho vypísala potom. To je, že som si napísala 100 snov. A za tým je taký príbeh tiež. Stále sme u tých snívačov a u tých vizionárov. A ja som si povedala 100 snov, to som niekde počula, že treba napísať 100 snov. A musím povedať, že to nie je až také jednoduché, ako sa to na prvý pohľad zdalo, pretože ja keď som začala písať, tak som zistila, že prvých 7, ktorých som dala, išli pomerne ľahko, ale tam to skončilo. A som si hovorila, že ale toto asi nie som ja. A tu sa dostávam k tomu, že práve takéto pátranie po tej motivácii alebo odhalovanie, pozorovanie, všímať si, čo ma motivuje, tak to je taká pomerne prvá pasca, lebo my často tam používame, čo iní hovoria, že by sme tam mali chcieť, a pritom je to nádherné pole zistenia toho, ako to vlastne mám ja. A ja si myslím, že to je takou veľkou výzvou. Je tam pasca, že začnem porovnávať, čo chcú druhí. Hej? Čiže tá motivácia sa nám začne deformovať v tom celom. Alebo je to v rovine, že je tam teda to porovnávanie a druhá vec je, že môžu tam vzniknúť také prvé prekážky, ktoré si hovorím, toto asi nebude možné. A ja odporúčam, aby sme to napísali v takom jednom švungu s otázkou, s podotázkou. Dobre, všetko je možné, mám tu zlatú rybku, ktorá mi splní prianie, tak čo by som tam napísala? A vtedy to išlo veľmi ľahko, keď som odhodila takú tú záťaž porovnávania, posudzovania. Posudzovanie príde potom, ale v tej prvej fáze ide vyloženie iba sa dostať do role možno až malého dieťaťa, ktoré nepozná tie prekážky a nepozná, ako ten svet funguje a proste narvať to tam tak, ako tá ruka ide. A ja musím povedať, že ja som si tam dala aj také veľmi infantilné sny, že budem mať čas napríklad na to, že si budem sadiť kvietky v záhradke, alebo že bolo tam vzdelávanie, to si pamätám, že tam bolo vzdelávanie, dokonca som sa veľmi prekvapila 99. snu, že budem mať vzdelávacie centrum a som si povedala, to si kde nabrala a ja ho skutočne dneska budujem a mám, takže je to zaujímavé to spätne pozorovať a musím povedať jednu vec, že tá motivácia, ten jeden level tej motivácie, taký ten dar, ktorý vyplynie z motivácie, je seba poznanie. A myslím si, že to je neskutočný dar a neskutočné perla. Keď som dopísala, pamätám si, keď som dopísala tých 100 snov, tak som si povedala, toto som ja. A možno aj z toho pramení to moje predstavenie, že to boli absolútne normálne sny, ktoré boli moje. Viem, že by sa tam patrilo dať aj nejaké možno nejaké cestovateľské sny, ale mám ich tam minimálne, pretože ja som taký pecivál a práve som sa tak spoznala, že je v poriadku byť pecivál a raz za 4 roky niekam vybehnúť, ale nemusím opakovať to, čo vidím, že robia ostatní. Takže to je motivácia to by bol prvý krok. My to môžeme rozviesť ďalej, ale toto je úplne taký krok. By som si veľmi priala, aby nás počúval niekto, kto to naozaj urobí, pretože urobí to veľmi málo ľudí, predstav si. Že si dajú práve tento dar toho vrtania sa v sebe a toho vision boardu. Ja ho ináč mimochodom dodnes nosím v aute. Je mojou súčasťou a sem tam mi tak... Dokonca som chcela som taký veľký papier, neviem aký je to rozmer, a nemala som, tak som spojila dve, myslím, A3. Mám to polepené páskou, takže je to výhodné ináč, lebo sa to dá zložiť. Nemusím nosiť veľký papier. Takže toto si myslím, že alebo bola by som veľmi rada, keby nás niekto počúval a skutočne si to doprial, takéto seba poznávanie a on to reálne urobil, pretože ja to spätne vnímam ako veľmi kľúčový moment nastúpenia na toho žitia v tej motivácii. No a ešte, ak mi dovolíš, tak spomeniem, som sa zakecala, lebo vidíte, to K mi je veľmi blízke. Ale to smerom od
to smerom od. Ja sa častejšie stretávam s tým, že ľudia, ktorí napríklad prídu do koučovacieho stretnutia, tak je im možno ľahké povedať nechcem, čo nechcem, ale ja tam vždy sa k tomu dostaneme. Je to často sprevádzané so strachom premeniť na to k. Hej, že tam je prítomnejší ako keby ten strach. Tej motivácii k, ten strach príde potom. Hej, pri tých ďalších krokoch. Ale ten nultý bod pri tej motivácie od je spojený práve často so strachom. A toto je riadna výzva, pretože strach je taká potvora a on môže mať rôzne podoby. A nazvem to teraz tak možno negatívnym slovom, boj so strachom bolí. Hej. Boj so strachom bolí. A ja si myslím, že treba si posvietiť na strachy. A myslím si, že strach samotný má jeden strach. Vieš aký? Že skončí. Že skončí a že bude odhalený. Presne tak. Čiže ľuďom, ktorí tušia na tom gauči, alebo kde, že by aj mohli niečo zmeniť v tom svojom živote, tak a pokiaľ vidia, že nevedia vykročiť a je tam to, že chcú zabrániť tomu, aby celý život v podstate prežili takomto napríklad stereotype, hej? Že je tam v podstate motivácia a prítomný strach. Tak aby ten strach premenili na to, čo bude tou motiváciou. Hej? Tak. A ja tam často ako coach dávam otázku, že čo sa stane, keď neurobia nič. A ja nechcem vyzerať ako tyran, ale ja samozrejme v kontexte toho, ako ten klient komunikuje o tom otvorenie, ja mu nechám zažiť aj tú predstavu. Čiže nie je to len tá sladká vision boardová predstava, ako by mohol vyzerať ten môj nejaký sen a cieľ, ale nechám mu zažiť aj to, keď neurobí nič. A musím povedať, že práve častokrát pri tejto motivácii je to, čo tých ľudí akceleruje a povedia, tak to teda nie. A tuto objavujeme niečo, čo je spoločné pri tej motivácie k aj tej motivácii od. A ja v skutku neviem, aké je to správne slovo. A možno by sme sa mohli niekedy zamyslieť, čo to je. Pretože to je niečo, ja to volám ako keby taká najhlbšia esencia v nás, čo nás donúti z toho gauča vstať. Uh-huh. A my keď máme upratané práve toto, aj na jednej strane, čo sa stane, keď nevykročím, a čo sa stane, keď ja začnem žiť ten sen a ja práve tým, že to mám zvedomené a mám to zviditeľnené, ja idem vykročiť, tak nastupuje tam, alebo podľa mňa je aktivovaná tá hnacia sila do miery, že ja si myslím, a poviem to hneď, aj keby to možno patrilo k vyvrcholeniu, ja si myslím, že taký človek je nezastaviteľný. Pretože tam sa udeje taký zvláštny proces. A ten proces je, že on nevie na to zabudnúť, keď to uprace. Hej, keď si tam vyčistí ten obraz, on ten obraz nadobudne jasné kontúry, tak ten človek objaví v sebe zdroje takej tej sily odhodlania, odvahy. Odvaha je veľmi dôležitá, že on to nevie z tej hlavy dostať von. A to bol môj prípad. Ja som nevedela to dostať z hlavy, ja som nevedela na to zabudnúť. Mimochodom, ja sa držím takých veľmi jednoduchých, ja to volám, že ošľahané pravdy. Jedna z nich je, že co je psáno, to je dáno. A už keď to je napísané, no hold, dievča, ako to chceš teraz mať, keď to tam máš napísané a svieti ti to na tom nočnom stolíku. Takže je tam tá aktivácia práve toho, čo nevieme možno popísať, nevieme definovať, ale to je to možno aj, čo nás dvoch a nášho milého technika dnes sem priviedlo, aby nám pomohol natočiť tento podcast, aby sme my dvaja hovorili dnes do mikrofónu a mohli sme robiť plno rôznych iných vecí však. Ale bolo tam niečo, čo nás aktivovalo a priviedlo sem, pretože a ja o tom budem hovoriť a naznačím a bude to súvisieť s jedným úžasným slovom, ktoré podľa mňa je tým ako sa to povie, benzín, nafta, PMH, pohodné hmoty. Pohodné hmoty. A to je zmysel. A možno by som to ešte len prirovnal k autu, ako sme na začiatku mali, že vykročiť je zaradiť tú jednotku
Stlačíš spojku, zaradíš jednotku, pustíš brzdu, stlačíš plyn. Sú tam proste možno viac vecí, ktoré musíš naraz spraviť, ale dá sa to. Ale ešte to vstanie z gauča, to zdvihnutie tej prvej nohy, by som možno pripísal, že tomu, že odbrzdíš ručnú brzdu. Že snívaš, ale dovol si za tým ísť. A toto bolo to, čo mne pomohlo prekonať prvú bariéru. Ja som mal strašne veľké sny, ale stále som sa tak držal a potom, že veď si to dovoľ. Povedal si krásne slovo dovoľ. Ja tu zažívam práve v koučovaní, v individuálnom koučovaní neuveriteľné veci. A ja sa koľkokrát tak potom, keď to skončí, ten rozhovor, poviem jeden príklad, ja si tak poviem, že to kde sa vzalo. A to môže byť napríklad, mám taký príbeh, mám dva príbehy, totožný výsledok. Dvaja mladí muži nepoznajú sa a obidvaja v podstate výsledok toho sna bol, že musia napísať knihu. Uh-huh. Jeden ju už napísal, už ju máme aj na poličke, že ju napísal. A on ju napísal na základe toho, že ja som mu dala otázku a čo ak by sa to podarilo? A jeho tá otázka čo ak zdvihla z toho gauča a on tú knihu napísal, myslím, že mu to trvalo ani nie mesiac. Wow. Neuveriteľné, pretože tam som videla, že on zahodil všetky tie, ako si povedal, odbrzdil tú brzdu a on proste išiel. A jemu iba rezonovalo čo ak. Ty hovoríš, však si to dovoľ. Hej? A ten druhý mladý muž, ktorý je to veľmi čerstvé, je to z minulého týždňa, a keď prebiehal ten koučovací rozhovor, ja ani neviem paradoxne povedať tie momenty, lebo my tak plinieme, aj toho sa chcem dotknúť dnes, v takom, že flow, v takom tom prúdení, že to jednoducho tak príde, pretože keď sú tie brzdy odbrzdené, tak vy proste idete tou cestou a razíte si to tou krajinou a objavujete všetky tie možnosti a zrazu zistíte, že možno je menej vecí nemožných, jak možných a my žijeme práve v opaku, že veľa vecí je nemožných a iba niečo je možné, aj to je výsledkom nejakej náhody. Ja si práve myslím, že to tak nie je, že to je úplne opačne. A u tohoto mladého muža zafungovalo to, že som sa ho spýtala, myslím niečo v duchu, že zabudnite teraz na všetky prekážky. V noci išli ste spať, v noci ste spali a ráno ste sa zobudili a stal sa zázrak. A čo ste urobili? A on povedal, napísal by som knihu. Takže myslím si, že a bude to sprevádzať možno aj také tie moje odporúčania, rady, skúsenosti, zdieľania. Mimochodom, toto mne dáva zmysel, že zdieľame to, čo my sme už nejakým spôsobom možno preskúmali iným. A to mne dáva zmysel, to je pre mňa tá hnacia sila, prečo to sedím, je, že otázky, dobré, silné otázky, otvorené otázky sú takými čarovnými prútikmi pre naše hlavičky. Alebo to môže byť jedna veta. Aj možno vetu, ktorú povieš Rastík. Možno práve teraz, keď si povedal, že dovol si, že u niekoho to zarezonovalo, že si povie, no tak keď Raste povedal, že dovol si, tak si poviem aj ja. A to je to objavovanie tej inšpirácie, objavovanie toho, čo mi sadne. Objavovanie na tom gauči toho, ako to uchopím a ako vykročím a čo by ma z toho gauča mohlo zdvihnúť, je práve v hľadaní toho, ako to niekto iný urobil. Tak. Súhlasím s tebou v tom, že keď už človek si v podstate odblokuje tie brzdy, že mu príde skôr ten jeho potenciál ako do popredia, že potom už naozaj dokáže čokoľvek, čo si zaumieni. Trošku ma mrzí, že ľudia sú ale ako keby to majú od prírody dané ten obranný mechanizmus, že proste nemyslia na to najlepšie, čo sa môže stať, ale radšej si urobia scenár toho najhoršieho, čo môže prísť a keby náhodou bolo lepšie, tak super, ale vieš čo, idem teraz, 30 km autom, dám to za 15 minút, ale čo ak to dám za hodinu? A to je veľmi ešte jednoduchá príklad. No, teraz si načal to, kde sa vlastne tá motivácia tvorí. A čuduj sa svete, ona sa tvorí v našej hlave. Hej?
teraz idem po povrchu, ale ona má ešte aj troška iný rozmer. A ja si ho asi neodpustím, asi to sem dám. Ale poďme sa najprv pozrieť na tú našu myseľ, na ten náš mozoček. Hej. Mne toto urobilo veľký rozdiel v tom, ako som začala vnímať realitu. Taká tá úplne základná znalosť toho, ako my fungujeme ako ľudia z hľadiska myslenia. Hej. A ja dneska hovorím o tom, že poznať to, ako funguje náš mozog, cez aké systémy, do takého praktického, takom tom praktickom ponímaní, je nesmierne užitočné. A preto sa dotýkam a znova počiarkujem, že my potrebujeme nejaké poznatky na to, aby sme tú motiváciu dokázali pochopiť, aby sme dali tomu ten správny význam pre nás, dokázali ju pochopiť, dokázali si naplánovať kroky, tak my potrebujeme nejaké poznatky. A jeden z tých poznatkov je, že my ako ľudia sme dlhé roky žili v takzvanej mysli prežitia. A tá myseľ prežitia, ona je schopná vidieť skôr riziká, skôr nebezpečenstva, pretože jedna z tých motivácií, ktorú my máme veľmi primárnu, v podstate máme dve také primárne motivácie, s ktorými sa rodíme, a to je motivácia prežiť. To znamená, dáme vedieť, že sme hladní, že sme smední, že sme asi pocikaní a iné ešte neduhy a unavení. To je primárna motivácia ošetriť to, aby sme boli schopní fungovať ako fyzické telo. Áno. Ale máme tam ešte primárnu motiváciu a ona súvisí mať bezpečie, mať istotu. A pokiaľ nás niekto dnes počúva na tom gauči zistí, že jemu je dobre tak, ako je, že má istotu možno zamestnania, je tam skutočne, že iba vymýšľa, že v skutočnosti je spokojný. Ja mám aj takéto skúsenosti. Tak to iba znamená, že si to upraceme a už nevymýšľajme. Buďme spokojní tam, kde sme. Ale ak to tam stále cvrkoce a nie sme spokojní, tak treba ísť ďalej. Hej? Takže tá naša myseľ je jeden z predpokladov, aby sme vedeli, ako s tou motiváciou naložiť, alebo kde sa nachádzame, súvisí s tým, že my si musíme byť vedomí, že kedy fungujeme cez tú primárnu motiváciu a tá motivácia súvisí teda s tým prežitím a s tou bezpečím a s istotou. Toto možno ešte viacej sa dneska prejavuje, že ľudia majú radi, keď majú istotu a bezpečie. Hej? Ale človek tam nekončí. Hej? Ja pozorujem, že my ako ľudia, tá motivácia nekončí len tým, že mám bezpečie a istotu. Mimochodom, ja vôbec ani si neviem predstaviť, kde môžeme byť až tak bezpeční a dlhodobo mať bezpečie a istotu. Ale my máme potrebu mať pekné vzťahy napríklad. Hej? A to sa už rodí niekde úplne inde. To už nesúvisí s našou myslou prežitia, ale súvisí s našimi emóciami. A súvisí s tým, ako my chápeme, že ako sa pozeráme na vzťahy. Hej? Že človek, ktorý je na nás možno nepríjemný, a ja som sa naučila pred rokmi, že iba trpiaca bytosť dokáže ublížiť. To znamená, ako náhle ja vidím nepríjemného človeka, priznávam, možno je to aj tá profesionálna deformácia, že ja sa na toho človeka nepozerám ako na nepríjemného, ale ja sa dívam na neho ako na človeka, ktorého zrejme niečo trápi. Tak ja budem s ním ináč komunikovať. Ja budem cez tento poznatok, že ten človek asi sa trápi, ja budem inak s ním komunikovať. Samozrejme v rámci hraníc, ale to asi nebudeme dneska zachádzať, že by som mala mať nejaké hranice, v ktorých sa pohybujem a nie sa obetovať len pre niekoho, kto je nepríjemný. To tiež súvisí s tým, kde to chcem dostať. No ale my tam máme potom úplne ešte inú časť mozgu, ktorá je zodpovedná za, ja tomu hovorím big picture. To sa nikdy nevytvorí, ten big picture ten veľký obrázok, to vlastne tá misia. Čo tu vlastne na tejto planéte idem ako urobiť? Ide tu o to, že budem spokojná v korporáte s tým mojou istotou platu 35 rokov a s dôchodkom, ktorý mi niekto tretí dá, nedá, neviem, hej. Tak to je niečo, čo musí odhaliť tú pravdu, že ja som sa s tým napríklad nechcela uspokojiť, neviem ako ty. Hej. Keby som sa s tým uspokojil, tak tu asi nesedíme. Tak, hej, takže to je to porozumenie tomu, že
že my v podstate fungujeme cez také 3 systémy myslenia a ten tretí systém, ten volajú to odborne neokortex, je zodpovedný za to, že ja tam dokážem vytvárať veľké veci, ja dokážem tam tvoriť, ja tam dokážem proste predstaviť si niečo, čo ešte vôbec nie je. A podľa mňa to je fantastická správa, že my ako ľudia, ináč niekde nedávno ma zasiahla taká myšlienka, že my sme jediné bytosti na tejto planéte, ktorí sme tohto schopní. Si predstavovať niečo, čo tu vôbec nie je, byť si toho vedomý, hej, že niečo také môže byť. A to je fantastická správa, pretože z toho mne vyplýva aj značná zodpovednosť voči tejto planéte, pretože okrem toho, že sa rodíme s motiváciou, my sa rodíme s špecifickým talentom. Hej, ja prudko verím, ošľahaná pravda číslo 2, že každý tu máme nejaké svoje poslanie. A to môže byť aj pani, ktorá celý život varí deťom v školskej jedálni, ale varí tak, že si tie deti spomínajú na to, že to boli buchty, ktoré sú nezabudnutelné. A to je presne výsledkom toho, že my dokážeme tvoriť krásne veci práve v tomto treťom myšlienkovom, alebo teda tom leveli myslenia, ako funguje naša myseľ. A tam sa rodia úplne iné veci, ktoré sú veľmi kľúčové pre motiváciu. Ale odpoviem ti iba na tú otázku, že to myslenie veľmi ovplyvňuje to, ako sa my na to celé pozeráme. A ja tomu hovorím, že snílek, ten vizionár, ten v úvodzovkách blázon, sa musí sústrediť na to, aby dokázal vidieť prekážky, pretože realita je taká, že ja nemôžem len ísť, že všetko je dokonale ružové, všetko dosiahnem, ale tá realita tam vonku, tie okolnosti, ktoré tam sú, si vyžadujú posúdenie aj cez ten úplne prvý systém, a to je, aké riziká tam sú. Ale dôležité je nezostať len v jednej alebo v druhej časti ukotvený a fungovať len cez to, ale namiešať si ten koktail cez všetko. To znamená cez tie možné riziká, namiešať si ten koktail cez tie emócie, cez tie vzťahové veci, ale aj cez tie kroky, konkrétne kroky smerom k tomu cieľu a k tej vízii, cez tú predstavivosť, ak chceš vizualizáciu. A toto celé dať dokopy tak, aby to malo, ako hovoríme, hlavu a petu, aby tam bola predstava, aby tam boli kroky, ale aby tam boli aj riziká a aby som mal nejaké riešenia na to, čo budem robiť keď. Hej? Áno. V podstate my sme asi aj zodpovedali teraz otázku, že ako si udržať motiváciu. Čiže možno tak zobrať si do úvahy všetky tie aspekty, ale zároveň mať stále pred sebou to, že čo ma poháňa, že čo bolo možno aj tá úvodná myšlienka, že toto chcem dosiahnuť a pomôže mi to prekonať tie schody, po ktorých idem, lebo taká rovná cesta to nemusí vždycky úplne byť. No, ja si myslím, že tam do toho vstupuje ešte jedna vec, tri. Jednu som spomenula, alebo dve som už spomenula, ale ja ich teraz ešte tak zarámcujem, ak môžem. Ono, keď mi dáš otázku, že ako udržať tú motiváciu, tak ja tu budem veľmi praktická a ja som sa, ako vždy ma to tak, ani nie, že pobaví, ale poviem si, že aké je to jednoduché, keď mi ľudia povedia, že ja som už aj vedela, čo chcem, alebo vedel, čo chcem. Ja som už aj robil kroky, ale ja som potom tak nejako od toho odišiel. A tam môžu byť dve veci. Buď sa tam prejavili nejaké brzdy a brzdičky nové, okrem strachu. Hej. To je napríklad, často je tam pochybnosti. Často je tam, nemám na to. Často sú tam také, ja tomu hovorím mentálne vírusy, hej, ktoré tam do toho skočia. A on ako keby ten človek uverí tým, nechá sa viesť tými pochybnosťami. Hej? On tú motiváciu potlačí. A tá vec, ktorá ma vždy prekvapí, pobaví a zároveň mi povie, to je jednoduché, že ja si myslím, že by sme tú motiváciu, ten sen a ten cieľ, za čím ideme, alebo to, čo by nás urobilo fakt šťastnými, keď už máme to tak ako vybalované, vyjasnené, mať na očiach. Hej? A to je tá najjednoduchšia vec, ktorú môžeme urobiť, pretože ľudia často si povedia, tak ja to mám v hlave.
A ja hovorím, môže to byť aj v hlave, ale najlepšie je to mať veľmi málo ľudí som stretla, ktorí to dokázali v tej mysli udržať. To boli, mám konkrétne teraz na mysli jedného človeka. Je to proste týpek, hej, ktorý ten obraz má, on s ním stáva, dýcha, chodí, on ten obraz nikdy podľa mňa neodkladá, ale je to skôr ojedinelé. My by sme mali mať ten cieľ a ten sen skutočne zhmotnený a na očiach. A jednoducho na to, na čo si to naznačil, na čo zameriame tú pozornosť, to je ďalšia ošľahaná pravda číslo 3, podľa mňa, že na čo sa zameriame, to rastie. Ak sa ja zameriam na brzdy a limity a prekážky a to, čo si hovoril, že a čo nie a zabudnem na to a krútim to a splietam a vidím len tie riziká, tak jednoducho to porastie. Takže my by sme, a toto je podľa mňa riadna výzva v motivácii, že ako sa my udržíme v tom, aby mi tá myseľ neodchádzala k tým veciam, ktoré ma od toho tak ako posúvajú ďalej. A ja tam dám takú pomôcku a to je, že mať na očiach ten sen a cieľ, ale pracovať so zmyslom. Hej? A tam sú výborné otázky typu, že ako to ovplyvní mňa, keď to dosiahnem? Ako to ovplyvní mojich najbližších? A ja som mala jednu veľmi silnú motiváciu v zmyslu, hej, že ja som chcela byť vzorom pre moje deti. A ja si pamätám, že keď som si ten vision board robila, tak ja som si tam dala jednu takú vetu, že ja chcem, aby moje deti mali v svojej detskej tínedžerskej izbe ako plagát mňa a môjho muža. Nás. Krásne. Aby tam, ja som mala tendenciu skôr si tam lepiť nejaké kapely alebo nejakých idolov, ale vždy, keď idem do izby mojej mladšej dcery, ktorá s nami ešte žije, tak býva, ona tam má fotku, spoločnú fotku nás ako rodiny. A vždy ma to tak veľmi poteší, pretože to bol ten zmysel, čo mňa poháňal. To bolo to, čo mne spôsobilo, že ja som tú motiváciu, prečo musím vykročiť za tým mojím snom a cieľom, že to ma tam držalo, pretože ja som chcela, aby spomínali na mňa raz, ak tu nebudem, že som ich pozitívne ovplyvnila, že som im dala dobré karty do toho života. Takže mňa ako mami tento zmysel veľmi zapadol a veľmi oslovil. A musím povedať, že dodnes ma drží aj pri takých bežných šarvátkach, ktoré by mohli potenciálne v rodine vznikať, že vždy sa pozerám na to, že chcem, aby aj na tento deň spomínali v tom najlepšom. Takže zmysel je mať na očiach zmysel. Prečo to vlastne chceme robiť? Hej? To som sa chcel teraz spýtať, že aký je vzťah medzi zmyslom a prečo? Ja si myslím, že to je hodne totožné, hej? Ale to prečo nám už zasahuje ešte do takého levelu nad tým celým. Chceš vedieť, čo to je? A ty to vieš. A to je taká veľmi zákerná otázka. Zákerná, v úvodzovkách zákerná. Na telo. Ide hodne na telo. A to je, kým sa chceme stať. To je silná otázka. Kým chcem ja vlastne byť? Hej? Kým chcem byť z pohľadu, ako som povedala, ako budú na mne spomínať. Kým chcem byť, keď v tej miestnosti nie som, čo si tí ľudia si o mne povedia. Hej? My máme častokrát strach, že ľudia, čo si o nás pomyslia, mimochodom v našich zemepisných šírkach pomerne vážna brzdička, až brzda, hej? Ktorá mimochodom aj mňa veľmi držala, hej? Pretože čo tí ľudia povedia, keď napríklad zlyhám? Hej, to je taký strach zo zlyhania. Čo povedia mojim blízkym, že som šialená baba, ktorá si tu nedá pokoj a odíde z teplého miestečka manažerskej pozícii niekde úplne do neznáma, hej, že čo tí druhí povedia, tak toto sú všetko výzvy práve pre nás, keď sa chceme orientovať v tej motivácii a nehať sa viesť tým smerom k tomu snu a tomu cieľu,
a že toto si potrebujeme skutočne vysporiadať, kým chceme byť. A ja som dneska stretla jednu podnikateľku známu, dlhšie som ju nevidela, a ona povedala, niečo sa ma pýtala, že sa jej nedarí v podnikaní a niečo tam, že ako to má urobiť. A sme sa o tom rozprávali a hovorím, no keď ja taká nie som. Hej? A tam je veľmi dobrá otázka, že je to v poriadku. Hej? Keď taký nie sme, tak nie sme, ale otázka je, že či je to pre nás užitočné. Hej? Alebo či si to len nenahovárame, že nie sme takí a skladáme zbrane, pretože tam je ďalší taký rámec motivácie. Ja by som ho veľmi rada spomenula. A to je okrem zmyslu majstrovstvo. A ja to aj vysvetlím, čo tým chcem povedať, že ja si myslím, že nechcem vám vnúcovať túto pravdu, aj keď pre mňa je ošľahaná. A to je, že ja skutočne verím tomu, že ten zmysel toho, prečo my ráno vstávame a prečo ideme do ďalšieho dňa, kvázi ako keby sme sa narodili, lebo my máme možnosť sa niečo nové naučiť. Máme možnosť byť lepšími. A ja teraz nemám na mysli byť len lepšími v biznise a urobiť lepší biznis a dobrý biznis a najväčší biznis a dream biznis a ja neviem, aký úspech dosiahnuť. Ale ja si myslím, že nás stále pozýva byť lepšími partnermi, rodičmi, byť lepší sami pred sebou, byť láskavejší k sebe. A to si myslím, že tá motivácia, keď to preženieme cez toto majstrovstvo, cez túto túžbu byť lepšími, tak myslím si, že ona veľmi drží. Ona je veľmi pevná. Ona je to taký pilier, ktorý veľmi napomáha udržaniu tej motivácii. Takže zmysel a túžba majstrovstva, hej, k majstrovstvu. Ja často vnímam ľudí, že chodia študovať ďalšiu vysokú školu a ďalšiu a nadstavbovú a neviem akú a stále študujú a študujú. Tak to je presne ono. To je presne ono, ale musím povedať, že je tu znova jedna pasca pri tomto majstrovstve, že to majstrovstvo nemá byť len v rovine, že študujem, ale znova je tam tá pravda o tej motivácii, že musí tam byť ten movement, musí tam byť ten pohyb. To znamená, ja keď naštudujem, tak ja by som mala uvažovať o tom, ako to aplikujem a ako to začnem robiť. Čiže darmo ja si urobím, ja neviem, MBA z psychológie a dozviem sa, že aké je dôležité vychovávať deti v nejakom inom prostredí, ale pôjdem na autopilota a tie deti sprdnem a pritom viem, že by to mohlo byť aj inak, tak to je motivácia, ktorá sa neprejavila, nezmaterializovala. To je znova o tom, že ja môžem mať vysnívané niečo, ale pokiaľ nezačnem robiť tie prvé kroky, premyslené kroky, tak jednoducho tá motivácia zostane len, ak to môžem tak nazvať, v teoretickej rovine. Hej? Takže majstrovstvo, pozor na to, hej? Ja nie som za extrémy, hej? Že len vzdelávať, ale ja som za to, aby to malo takéto zašpinenie sa v tej realite, hej, že padnem na kolená. Síce som niečo vyštudovala a niečo viem, ale ja vonku idem zistiť, ako by to mohlo fungovať pre mňa, ako by som to vedela uplatniť. A to je, že my sa aj zašpiníme tam, hej, že nestačí len teoreticky vedieť, ale tá motivácia je aj o tom, že ja tam padnem na tie kolená, ja mám tie blatové odreté nohy a zodraté topánky a neúspech, hej, pretože tá motivácia nemusí sa, a ona sa nikdy neprejaví, že hneď tam je to materializované, ale to sa ma asi spýtaš, predpokladám, že či motivácia je všetko. Určite nie, ja som zástancom aj takých tých, že čo k tomu treba. Ale aby som neodbočovala, ja som absolútne nie proti extrému, že byť len zameraný na majstrovstvo a vzdelávanie, ale poď to skúšať, poď to realizovať, poď to proste dať do tej praxi. A ja si pamätám, že ja som to často v tíme hovorila, mi dávali takú otázku, a ste si istá, sledujete to, že je tam tá motivácia na bezpečie a istotu, ste si istá, že toto je dobré rozhodnutie? A ja som povedala, nie som si istá. Ale my nemáme čarovnú guľu a ja budem mať tú istotu až vtedy, keď sa ideme zašpiniť a my jednoducho začneme. A vždy som hovorila, kľúčové je začať. A vždy som to prevezovala tým, dobre, tak
Nevieme, nemáme istotu. Ideme začať, aké z toho vyplývajú riziká. A mala som takú zásadu v tíme, že keď to bolo menej ako 500 eur, tak sme to vždy išli urobiť. Hej, prídeme o 486,50, no tak prídeme, ale nás to posúva práve k tomu praktickému majstrovstvu. Vieš, že to nie je len v tom, že viem, ale že ja to majstrovstvo získavam tým, že robím tie veci. Čiže na to sa mi hodí ten mozog prežitia, ten mozog, ktorý mi dáva signály riziko, pozor, riziko. Všade je riziko. Hej, riziko, ja si myslím, že absolútne riziko je len jedno, keď umreme, že tam proste žiadne riziko nie je. Hej. Aj to môžeme polemizovať, ale zostane v takej praktickej rovine, že to majstrovstvo treba pretaviť do toho praktična. No a ešte je tam jedna vec, Hrastík, ktorá je nezbytná, nevyhnutná na to, aby tá motivácia bola udržateľná. A to je predstav si autonómia. V akom zmysle? Autonómia znamená, že my ako ľudia, a to je ďalšia ošľahaná pravda, my ako ľudia, my sme viacej motivovaní, keď si veci môžeme robiť podľa seba. Keď dávame do toho tú našu jedinečnosť. To je zase taký paradox, že my sa pozeráme po iných, hej, ako to robia iní a porovnávame sa, ale opäť tam nesmie byť ten krč v rovine, že tento robil tak budem to robiť aj ja tak, pretože to nemusí na mňa fungovať. Ale ja sa môžem len inšpirovať od toho iného a moja úloha, môj vklad do tej celej hry autonómnej je, že ja mám preskúmať, ako by som to urobila ja. Cezo mňa, ako by to išlo tak, že by som v tom bola ja. Bola by tam tá moja, a to dneska sú najnovšie trendy, všade to počujete, že je tlak na tú autentičnosť, na to prejavenie tej jedinečnosti, byť sám sebou. Tak to je presne ono. A myslím si, že byť sám sebou je jedna nádherná jazda objavovania toho, kedy som sám sebou, sama sebou a kedy nie som a kedy musím troška zľaviť a kedy nezľavím. A má to taký veľmi pekný koniec, ale to potom neskôr, ak mi dáš takú otázku. Ja by som tu len možno to tak zosumarizoval, alebo tak zasvietil na také body. Lebo ako by som to spravil, kedy som sám sebou, to má vracia k tomu, že človek sedí na gauči a objavuje, že čo ho tam tak šteklí, že čo by šiel urobiť. A možno ešte nemá až takú odvahu povedať si, že kým som a toto idem robiť, ale minimálne, že tam tak cíti niečo v sebe, že čo keby toto a čo keby tamto. Že čisto, ešte ani nie, že vízia, len možno nejaká divoká myšlienka alebo túžba. Ale určite by som tu ešte chcel tak ako keby posvietiť, poviem to tak trošku nadnesene, na to blato. Lebo to tam je vždy. Ale to máme vždy a všade. Sadneme do auta a môžeme prejsť cez nejakú mláku, cez nejaké blato, po nejakej tráve. Môžeme sa zašpeniť, je to úplne v poriadku. A je to blato je všade. To nie je len, že keď ideme za svojimi snami, ale aj keď, ja neviem, sa ráno vstanem ľavou nohou, či pravou, ako sa to hovorí. Asi tak. Tak. Majstrovstvu zase by som chcel ako keby posvietiť na to, že presne tak nie je to len o tej teórii, je to aj o praxi. Ja, ako jeden z mojich ako keby biznis učiteľov alebo mentorov hovorí, že keď robíš iba jednu vec, máš dve nohy, robíš iba jednu vec a kráčaš iba jednou nohou, tak ideš v kruhu. V tom kruhu sa strátiš, musíš chodiť ľavá, práva, hodina vzdelávania, hodina práce. Tak proste makaj a ideš, vstávaj, dvíhaj ten zadok z gauča. A áno, kým sa stanem, keď si to povedala, tak úplne proste, nie že lampášik, ale proste halogénové svetlo, lebo človek, keď chce niečo dosiahnuť, tak podnikám, minule som to rátal 16 rokov, veľa rôznych víziev máme za sebou, ale keď som pochopil, kým sa stanem, keď prekonám všetky tieto blatá, povedzme to úplne na rovinu sračky, tak to bolo to, čo ma ťahalo vpred. Tam už potom som nemusel nazvať to, že motivácia, ale proste to bolo
na tej kľukatej ceste to lano, ktoré šlo rovno. A chytil som sa ho a áno, potom boli odbočky, ale to bolo to hlavné. Takže ľudia, nebojte sa prijať to, kým ste, lebo to je ten hnací motor. To je ešte pred tým odbrzdením presne to je to pohonné hmoty. Natankuješ to a to ťa živí. Ja teraz troška možno použijem taký iný pohľad na to, čo si povedal. Ináč, tak jak si rozprával teraz, tak kto nás bude iba počúvať, tak som iba tak prikyvovala, že presne tak to je. A ono je to... Ono ja niekedy dávam takú na iný pohľad v rovine, že nemusíme robiť nič v duchu toho, že pôjdeme tým životom v súlade s tým, kým sme a nebudeme sa báť byť sami sebou. Nič sa nestane, keď aj nebudeme. Ja mám veľkú úctu k našim predkom, pretože keď si pozriete do histórie, a to je z hľadiska tvojho podnikania, možno ti blízka, možno mi dáš za pravdu, že oni sa veľmi nezamýšľali nad tým, kým sú a nad nejakým zmyslom. Oni hodne fungovali na tej motivácii prežiť. Mať nejakú istotu, že prežijú zimu napríklad, hej, alebo budú mať peniaze, ja neviem, na základné veci. A oni sa hýbali v tejto motivácii. A oni asi veľa nedúmali nad tým, kým sú. Ale pravda je taká, že keď sa pozriete do minulosti a pozriete sa na tých ľudí, ktorí urobili nejaký krok pre ten svet v duchu evolúcie a išli ako keby mimo tohto, tak oni ten svet nejakým spôsobom pohli. Uh-huh. Niektorí negatívne, aj to mal svoj zmysel, pretože nám ukázali, že tady to cesta nepôjde, ale ukázali nám aj to, že keď boli sami sebou a nedali si to zobrať, tak oni boli práve tým hnacím motorom tej evolúcie ľudstva ako takého. A myslím si, že o tom sa my tu celý čas rozprávame. My sa tu rozprávame o tom, že my tým, keď sa na toto zameriame, my môžeme nielen ovplyvniť ten život náš, ale môžeme ovplyvniť skutočne život iných. A to je podľa mňa veľmi dobrá správa. A nie je to povinné. Pretože nemám na mysli teraz, že musíme pohnúť a vyosiť, ako ja hovorím, planétu, a zasiahnuť celé ľudstvo, ale my skutočne môžeme byť motivovaní, ale v kontexte toho, že sme sami sebou, smerom len k tomu, tým našim najbližším alebo nejakému okruhu ľudí, ale tým, kým v skutočnosti sme. A myslím si, že každý jeden z nás by mal byť motivovaný k tomu, aby bol iba dobrý človek. A toto je podľa mňa primárna motivácia, ktorá ale nadobúda na inej kvalite a možno aj v týchto časoch. Že keby sme sa zamerali len na toto, ja si dokonca myslím, že práve takýmto zámerom byť dobrý človek, užitočný, mať mieru nejakej užitočnosti pre ľudstvo, pre dedinu, pre adresu, kde bývate, tak urobí veľký rozdiel v živote nás na kvalite, ale aj v kvalite iných, ktorí sú pri nás. Uh-huh. A ten život nadobúda úplne inú kvalitu, to chcem tým povedať. Že ja som milovala príbehy, ktoré mi rozprávala môj detko alebo moja stará mama. Tam nebola veľmi kvalita života z pohľadu optikov dnešného človeka. To bol veľmi ťažký život plný výziev, ale myslím si, že práve v takýchto výzvach tí ľudia boli viacej schopní čeliť tým výzvam, tým mindsetom, tým nastavením mysle, ako ideme prežiť. Dnešný človek čelí tomu, že zrejme ja si prajem, aby sme vôbec nemuseli riešiť také tie základné naplnenie potrieb, ako prežiť strava, teplo, voda, vzduch, hej, ale podľa mňa dnešný človek čelí tomu, aby bol motivovaný smerom ku kvalitnejšiemu životu z hľadiska práve tých vzťahov, toho majstrovstva, vyjadrenia samého seba a aby žil pre zmysluplný zmysel. Presne tak. Chodíme tu okolo jednej časti. A ja by som to tak vykopol otázkou, že čo by si chcela odkázať ostatným našim poslucháčom, našim sledovateľom v téme motivácie. A kľudne poď, akože nemusíš byť až taká slušná. Ide o to ľudí pohnúť ďalej, alebo nech to proste vykopnú. Nech idú za tým, čo chcú. To je krásna otázka.
z pohľadu, že mala by som toho veľa na mysli. A ja by som možno povedala, že ten, kto nás počúva, by mal urobiť jednu vec. A to, že nemal by počúvať to, čo mu hovoríme v kontexte, že to je hlúposť, to nebude fungovať, alebo to je zaujímavá myšlienka, ale mal by sa do toho obuť, že prevezme zodpovednosť. Hej, a to je, možno sme to teraz tak hladkali, možno sme sa hýbali v takých vodách, že asi áno, asi nie, ale ja si myslím, že v konečnom dôsledku je to o zodpovednosti. Pretože mňa fakt štve, keď stretávam úplne úžasných, skvelých ľudí a ja si tu dovolím povedať, že ako coach mám na to optiku, hej, že vidím, že čo v tom človeku je a ja ten potenciál tam proste vidím, cítim a mňa proste neuveriteľne štve, ako sa tí ľudia zahadzujú kýblom odpadkov a špiny a nepravd a polopravd o tom, o sebe samom, o realite a hrabú sa v tom, že to sa nedá, lebo vyhoďte slovíčko, nedá sa. Urobil by som to, keby niekto tam vonku niečo urobil. Na to zabudnite. Podľa mňa je to o prevzatí skutočne tej osobnej zodpovednosti a ja si myslím, že tým, že my sa tu vôbec bavíme o nejakej motivácii a to, že my sme výsledkom nejakej motivácie, že sme sa vôbec zrodili a tu ocitli, je podľa mňa nesmierne arogantné, ak s tým narábame tak, že sa necháme brzdiť vecami, ktoré síce sú tu, ale ktoré vôbec nemusia byť tie rozhodujúce, či my z toho gauča staneme, alebo nie. Takže myslím si, že zahodiť, skutočne zabojovať, aby sme upratali, aby sme vyhodili tie odpadky. A ak si ten človek nevie proste s tým rady, tak proste nech hľadá práve u tých, ktorí to prešli a kde cíti, kde to s ním rezonuje, aby začal všímať si tie veci, aby začal byť ten, ktorý proste vníma tú realitu, používa tie zmysly a nejde, že ani nevie, ako prešiel ulicou, ale aby si všímal, pretože ja som častokrát natrafila na kľúčové veci práve tým, že som mala oči otvorené a zmysly nastražené a že som sa nehala viesť tým, že som hľadala riešenia. Takže odkážem im urobiť si poriadok, počúvať to, možno aj to, čo sme hovorili my, a sú kvantá vecí, kde môžu čerpať, aby to počúvali v kontexte toho, že prevezme za to zodpovednosť a ide to uplatniť. A ako som povedala, ja mám rada akciu, takže začať. Hej, zaviazať sa, že urobím prvý krok. Možno si niekto povie, nemám čas, a ja poviem, že je to výhovorka. Pretože každý deň si vieme nájsť 5 minút, aby sme začali niečo s tým životom robiť smerom k tej skutočnej motivácii a tej skutočnej pravde, ktorú v sebe máme. Tak. Toto si môžu poslucháči vypočuť, tí, čo nás pozerajú video, tak pozrieť a čo si môžu prečítať, akú by si knihu odporúčila? Alebo knihy, kľudne? Ja si myslím, že je kopec kníh, ktoré sa krútia okolo motivácií v nejakom tom parametri nachádzanie samých seba alebo majstrovstva alebo toho zmyslu. Ale možno spomeniem z každého rožka troška. Taká tá motivácia možno ako motivovať iných alebo aj seba, keď sme hovorili to k a od, je výborná knižka Pohon alebo Drive od Daniela Pinka. Hej, to je podľa mňa výborná knižka na to, aby taká dosť technická, čo sa týka, ako funguje motivácia v tímoch napríklad. Potom je výborná knižka určite Simon Sinek Proč. Hej, začnete se svým proč, asi takto sa volá tá knižka. Ale aj knižka, ktorá je moja veľmi obľúbená, musím povedať, že ma šokovala a na druhej strane ma aj dala mi nádej, že to skutočne je tak, ako som si aj ja tak nejak v svojej mysli dala. To je kniha Ľudskosť. Je to výborná knižka na to, aby sme pochopili, ako my, ako ľudia, ako spoločenstvo vôbec fungujeme a čo my vlastne potrebujeme. Takže túto knižku by som spomenula a potom možno pre tých, ktorí vedia, či to je v angličtine Future Leader. Ja sa teda hodne zaoberám leadershipom a práve tým, ako ten blázon, ako ten uprataný jedinec vie ovplyvňovať tých najbližších alebo týmy, masy, skupiny, čokoľvek,
tak mňa veľmi sa mi páči knižka Future Leader, ktorá je v angličtine, ale myslím si, že je úplne tak bombasticky napísaná smerom do budúcnosti, čo môžeme očakávať. No a ešte nejakú knižku? Ak ti nejaká ešte skočí? Ja mám veľmi rada poriadok aj v tej temnej strane a to je, určite by som doporučovala knižku Bdelosť alebo Nová zem od Eckharta Tolleho. Takže to je o egu a to je práve o tých brzdách a brzdičkách, ktorými sme sa dneska možno nevenovali detailne, ale mohli by sme sa, pretože to je téma, ktorá je, myslím, výzvou aj pre nás, ako pomenovať tie brzdy a brzdičky a limity a všetky tie presvedčenia, ktoré nám neslúžia, pretože oni si zaslúžia len jednu vec a to je, vieš aká? Povedal by som, že pozornosť. Určite, to je prvý krok. A naučí sa s nimi pracovať, ale nie možno silou, ale s takou ľahkosťou, tak tancovať s nimi. Áno, a ja budem tvrdá normálne ich deletnúť. Áno, je to praktické. Hej, takže vôbec sa s nimi nepárať a naučiť sa, ako si povedal, pracovať s ľahkosťou. Nebrať to tak príliš vážne, ale skutočne odstrániť tie brzdy, ktoré mňa do toho gauča možno spätne ako taký, vieš, ten zotrvačník vrátia, ale aby sme boli schopní ich pozorovať a niečo s nimi spraviť. Takže tá knižka by mohla byť ako veľmi, veľmi fajn. Ďakujem krásne. Júka, my by sme to mohli byť aj do rána. Ja budem veľmi rád, ak medzi nás znova prídeš a nadviažeme na našu debatu. A teraz v rámci nejakého časového manažmentu by sme mohli prejsť k takej možno finálnej časti a povedz, prosím ťa, našim poslucháčom a sledovateľom, ktorí by chceli možno zistiť, že ako človeku pomôže coaching v rámci motivácie, takže ako sa s tebou môžu spojiť, že ako im v tom vieš pomôcť priamo ty. Coaching, ono sa to nazýva takýmto slovom, že coaching a takým aj zaváňa troška angličtinou a je to tak, hej. Ale ja keď som začala študovať coaching, tak ja som vlastne dostala takú definíciu, že je to od slova kočiar. A že je to taký pomyselne sadneme do kočiara a v tom kočiari si predstavte jeden veľký dar. A to je neposudzovanie. Takže ten coaching pomáha tým, že neposudzujem. Hej, že ja som práve troška vyautovaná z takého toho manažerského, možno tej, keby som sa chcela vrátiť, lebo ja som veľmi rada v tom neposudzovacom móde. Mňa to veľmi baví a v tom manažmente predsa len musím používať aj to posudzovanie. Takže coaching je užitočný už len tým, že zrazu sa ten klient ocitne niekde, kde nebude posudzovaný. Ja viem, že to znie divne, ale skutočne všetko, čo povie, je fajn, pretože coaching je o tom, že my by sme mali pravdivo pomenovať veci také, aké máme. Takže coaching pomáha spôsobom, že pomenováva tie veci a mne klienti často hovoria, že ja som to nikdy takto nepomenoval a je mi ľahšie. A o to ide, aby nám bolo ľahšie, aby sme vysypali von tie veci, ktoré nás ťažia, aby sme to dokázali pomenovať a častokrát je ťažko sami pred sebou to pomenovať, pretože ten coaching je o tom, aby sa vytvorilo prostredie jednoduchými otázkami, veľmi jednoduchými otázkami v podstate vytiahli to smerom von, hej, pretože tie otázky veľmi napomáhajú tomu, aby sme boli pravdiví, aby sme boli sami sebou, takže coaching pomáha v tom pomenovaní. Ale coaching je taký beťársky nástroj v tom, že on nebude len nariekať, že čo je zlé, ale on bude hľadať riešenia na tie veci, ktoré boli pomenované a to mám na coachingu veľmi rada. Pretože je to dynamické, ide to k veci, ide to do budúcnosti, tvorí to práve tú realitu, vedie to k majstrovstvu, k sebapoznaniu. Ale samozrejme, toto je taká tá svetlá časť koučovania, ale koučovanie sa zaoberá práve tými limitmi a tými presvedčeniami. A nie je to o tom, že my chceme povedať, že je to hlúposť. Práve naopak, my im dávame náležitú pozornosť, my ich berieme veľmi vážne ako súčasť každého jedného z nás
ale my sa skutočne zamýšľame v koučovaní nad tým, či nám slúžia alebo nie. A keď zistíme, že nám slúžia, môžeme ich stále používať, ale keď zistíme, že nám neslúžia, tomu klientovi neslúžia, tak vieme, čo s ním máme urobiť. No a ako sa môžu so mnou spojiť? Ja myslím, že dneska to nie je ťažké, keď máme dostupné internety a podobné srandy, takže Ďakujem. Nezľahčovala by som to tým klientom. Myslím si, že by to mohol byť aj prvý krok pre niektorých. Že si urobia aktivitu a že vykročia. Prvý filter aktivity. Krásne. Ivka, ďakujem ti krásne, že si prišla dneska medzi nás, že sme mohli absolvovať tento úžasný rozhovor. Ja ďakujem krásne za pozvanie a bolo to skutočne veľmi príjemné a ja som to veľmi s pokorou prijala. Ale ja to tak mám, že ja veľmi rada tak s pokorou príjmem akúkoľvek tému, ale myslím si, že naši poslucháči by mohli prijať jednu výzvu a mohli by napísať a podporiť tento projekt tým, že budú komunikovať o tom, že budú si pýtať práve ísť troška viacej pod povrch a ísť možno viacej na dreň, pretože my sme sa dneska ponorili možno do bezpečnej 7-metrovej pomyselnej hĺbky, ale my tam máme Mariánsku priekopu, hej, v ktorej sa vieme povrtať a netreba sa tam báť ísť, pretože ona sa, čím je to hlbšie, tým je to jednoduchšie a tým sa objavujú práve tie jednoduchšie parametre, ktoré si zasluhujú našu pozornosť, ale keď ich pochopíme, keď si ich poprepájame, tak budú veľmi užitočné, myslím si, do života ako takého. A ja ďakujem, že si mi pomohol aj s Dankom, s našim technikom, vôbec byť súčasťou tohto projektu a vôbec vykopnúť túto tému, pretože si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme porozumeli tej téme, pretože ona nás povedie troška ďalej a k užitočným skutočnostiam, ktoré ovplyvňujú to, ako sa v živote máme a cítime. A neviem ani, ako to mám uzavrieť. Budem veľmi rád, keď prídeš opäť, že sa ponoríme možno viac do tej hĺbky a bude to taký možno väčší náklad ešte, alebo taký detailnejší. Ale myslím, že ako výkop to bolo úžasné. A verím, že atmosféru urobil aj tento krásny priestor, v ktorom sme, pretože sme v kaviarni Jazzva vo Zvolene, za čo veľmi pekne ďakujeme aj tvojej obchodnej partnerke Ľudské Kazdovej, že nám umožnila sem prísť a využiť tú atmosféru a dynamiku tohto priestoru. Určite dajte like a kliknite na odber, pretože ďalší rozhovor nasledujúci by nemal ujsť z vašej pozornosti, môže pomôcť aj s motiváciou, aj s inšpiráciou, alebo to môže byť dôkazom sna alebo cieľa, ktorý ďalší hosť dokázal. Ďakujem ešte raz a majte sa krásne. Dovidenia.